Ahojte, volám sa Tomáš a pracujem vo firme Športservice na poste predajcu a chcel by som vám dnes povedať niečo o kategórii XC Marathon. Je to kategória, kde v podstate sa robia bicykle s najdlhšími geometriami, vyrobené vyslovená rýchlosť, kde je neopratný komfort, čiže skôr pre závodníkov ako pre klasických turistov. A ako príklad mám Giant Anthem X2 na 27,5 palcových kolesách, čo je kvázi novinka. Čo sa týka výbavy, v podstate štandardné osadenie si zvolili na SRAMe, tým pádom brzy doplnili Avidami, kde sú vlastne Elixir 5, celková výbava je vlastne k 7. Čo sa týka rámu, jak som spomínal, vyslovene športová geometria osadená na 100 mm zdvihoch jak vpredu, tak aj vzadu, kde vzadu použitý systém Maestro, vpredu vidlica Rockshox treba. Čo sa tlmiču týka, takisto tlmič od firmy Rockshoxu Monarch RL, to znamená, že máte nastaviteľný lokál plus odskok. Čo sa týka ostatnej výbavy, komponenty od firmy Giant, čo sa týka sedlovky, predstavca, SL-kové, nižšia váha, vyššia pevnosť, osadenie os, vpredu 15 mm pevná osa, vzadu rýchlo upínať, už od RVS-u, od DT-Swissu. Toľko asi k tomuto bicyklu. Nájdete ho u nás na našej stránke www.sportservice.sk, kde si ho viete ešte podobnejšie pozrieť a takisto na našej webe.